Prišla som z krajskej hviezdárne v Žiline. U nás na severnej pologuli taká asi najdôležitejšia hviezda, ktorá je, keď chceme nájsť ten správny smer, je hviezda, ktorá sa volá Polárka. Tá nám označuje severný chôl na oblohe. Nájdete ju v súvezdí Malé medvedice, alebo má možno skôr známy ako Malý vos, to je tento. Už ste niekedy skúšali nájsť Polárku? Áno, áno, ja som povedala. Má 384 štvorcových stupňov, má 5 miest.